Slováci sú pohostinní všade vo svete. Ale to, čo nám pripravili gazdine z Báčského Petrovca, to sme ešte nezažili. Nech sa páči, ešte kávička. A dnes si pripravíme lepňa. Lepne? To je lepne, to je kysnuté cesto. A to sa jedlo kedy? To bolo bežné jedlo, alebo to bolo skôr tak ako buchta? To sa za raňajky robievalo, alebo aj za večeru, tak. Mm-hmm. Múka, soľ, voda a kvasnice. Tak poďme na to. Idú chlapci do širýho púra, pýtajú sa, či je dievča doma. Doma sedí za stoličkom, pije vínko červeno s Janičkom. Doma sedí za stoličkom, pije vínko červeno s To tak na pol centimetra, ono potom bude trošku stáť aj na kysni a bude hrubšie. Uh-huh. A vy ste tie kúsky ešte tak urobili v strede taký... No to sa tak. Uh-huh. Lepšie sa potom oni upražia. Aha. No takže vidím, že tie lepňa sa nám troška nafúkli. Áno, to teraz nafúkli a teraz ich ideme pražiť. Tak, poďme na to. Čo tam šparátka v tej masti? Ja neviem, to spadlo. No, šparátka sa... No, tie šparátka sa kladú, keď sa múčnike pražia, aby sa tá múka neprichýtala na tie múčnike, ale aby osadla dol, uh-huh. A aby to, čo sa praží, aby bolo cistvo. Uh-huh. To sú vlastne také dolnozemské langoše toto. No, to sa troška inakšie langoše. Obyčajne, ako aj tu sa robilo. Čo vravíme teraz, toto lepňa, čo sa praží, to obyčajne, keď sa prišlo z poľa, tak sa nachytro, lebo lepňa, lebo pampuche, uh-huh. Isto kysnuté, to sa zamiesilo, aby sa čím skorej to napražilo aj čím skorej, aby sa jedlo. Čiže to bolo také rýchle, bežné jedlo? Áno. Uh-huh. Také na zasytenie. Tak. A ešte sa to potrelo cesnakom a ešte k tomu, ak bola sušená klobása, tak viete, to potom aj chutilo. Posolka, kto chce, sa posolka a potom sa vezme taký ten strúčok cesnaku, kto chce a takto kasi pošuchá. Ponatiera. Výborné. Teraz som z toho cesnaku tiež. No, aby toho nebolo málo, tak tu máme ďalšie dve majsterky, kuchárky. Vy ste pripravili nám nejakú dobrotku, čo to máme? Tak ja som upiekla, my to voláme dobrý orechový a makový koláč, to je istý recept aj pre makový, aj orechový. Je to kysnutý koláč. Že vy u vás aj jedol takýto koláč, že vaša mamička tiež ho robila? Robila tiež, len nedávali toľko, ja punku spravím, viac dám orechov, viac dám maku, že by bolo lepšie. A voľa, kedy to menej, trošku posypali, trošku cukra, aby bolo... No, ja som pripravila... Toto sa volá rejteš, zemiakový alebo popetrovský krumpľový rejteš, tvarohový rejteš, aj makový rejteš. Ja myslím, že to je to, čo sa u nás volá ťahaná štrúdla. Dobre hovorím? Môže to byť? Áno, môže to byť. Kedy sa ktoré jedlo? No takto, delací deň, ako nie nedeľu, tak sa robievalo krumpľové, tvarohové, kapustové, no potom... Maslano. Naslano. A oláskové, ale aj kapusta sa robila aj na sladko. No, takže ktorý mám ochutnať najprv? To je obyčajne. No, najprv slaný ochutnáme. Toto je zemiakové, krumpľové, to je tvarohové a to je grísové. Tak, ale tvarohové, či je slano, či je... Slano. Toto je slano. No. Tak ja skúsim tvarohový. Áno. Takýto na slano. My voláme tvaroh, to je viete, sír. No, sír, ale my ho voláme tvarohovo. Srbský sa obyčajne volá sír. Mňam. Ale... No, aj slovenský vravíme aj sír. Niekto závisí, kto ako volá. No. A nebolo by dobré tie všetky recepty dať do nejakého jedného zborníka? Áno, my sme sa o to pokúsili a práve teraz počas slovenských národných slávností vyjde náš prvý receptár a v ňom budú medzi iným aj tieto dobroty, ktoré sme dnes pre vás prichystali. V našom receptári bude okolo 100 receptov. 100 receptov. Áno. Dom Petrovci je dobre, Dom Petrovci je
pekná zahradka. Po nej sa prechodia dievčatka, medzi nimi je Anička moja, do ktorej som sa zaľúbil ja. Medzi nimi je Anička moja, do ktorej som sa zaľúbil ja. Anička moja, prídem na večer, od dneska ti ja budem frajer. Odtrhnem ti ja rúžu červenú, aby som ťa dostal za ženu. Odtrhnem ti ja rúžu červenú, aby som ťa dostal za ženu. Dosť. Tradície fitary v tomto kraji, že tu sú nejaké zmienky, že tu bol ten nástroj, alebo to je, to ste si vlastne vymysleli, že to tam to začnete hrať? Ten náš učiteľ, ten Ferenc Borsi, napísal knihu o citare, tak on ešte taký 12-10 ročný už hral na citare, že našiel citaru niekde na povale, že to bola dedová citara a on sa sám naučil na nej hrať. To tuto píše. Voláme sa Veľkoblahovský citarový súbor. Toto je tenor a to je prím citera. A to je o jednu oktavu vyššie. Toto sú melodické strúny, na týchto sa hrá. A tie ostatné to sú... No, nepoviem vám, ale to sú také pomocné, ale to tiež to znie. Napríklad. Alebo keď chcete hrať rýchlejšie, tak nemôžete takto brnkať, ale musíte takto, aby ste vedeli rýchlo hrať. Toto sú gajdošské piesne vlastne, aby to tak znelo podobne, jak s tými gajdami. No, lebo na gajdách už tu nikto nehraje. A bola informácia, že aj gajdy tu boli? Áno, tak áno, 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 to bolo veľmi rozšírené. To sú gajdy vlastne. Je to takáto hlinená nádoba. Čo to je na to natiahnuté na tom? Tak je to močový mechúr. Močový mechúr. Je to hovädzieho dobytka vlastne. To keď bolo samozrejme ešte teda čerstvé, tak sa to tam natiahlo. To sa takto usušilo. Už na tom džbáne? Áno, na tom džbáne. Áno, je to takouto gumičkou tuto upevnené. A toto je trstie a na tom je živica vlastne, aby to nebolo úplne klské, ale také trošku drsné. A vlastne ako rezonuje tento, tá blána, ten mechúr, tak to vydáva vlastne ten zvuk. Predtým to asi hralo sa takýmto niečím na citaru? Predtým brkom sa brnkalo. Napodobňovali sme takto gajdy, keď sme robili len tie pohyby.
Baví nás to, áno. Áno, mňa to baví, áno. Pre mňa je to odreagovanie. Sú také víkendy alebo mesiace, že každý víkend hráme niekde a to je aj na úkor rodiny, mám dve malé deti, takže potom teda musí spolupracovať celá rodina. A to, nie, to je strašné. Na roztrhanie. Nehaňte ľud môj a nehaňte citarový súbor z veľkého Blahova. No. Obrazy kovačických maliarov sú žiadané po celom svete. A pritom sa o nich hovorí, že sú naivní. Vraj naivní. Nehaňte ich. Počiatku Slováci v Kovačici nemaľovali normálne obrazy. Oni si iba okrášľovali predmety každodennej spotreby, znamená hrnce, stoly, skrine, okna, aj veci, ktoré každý deň brali do rúk, tak prenášali na nich svoje farby zo svojich krojov, aj farby, ten kolorit, ktorý priniesli vlastne zo Slovenska. Kovačica navštívilo mnoho svetoznámych ľudí. Môžeme sa pochváliť, že v Kovačici napríklad u Martina Jonáša bol Mick Jagger, už Ursula Andersová, potom bol Salvador Dali, Franco Nero robil portrét, Alain Delon bol Kovačici. Maliari začali maľovať ešte v 30. rokoch medzi dvoma svetovými vojnami. Oni spočiatku kopírovali známych majstrov, lákala ich exotika, maľovali benátske gondoly, pohľadnice prekresľovali, divé živočíchy a tak ďalej. Stalo sa tak, že si ich povšimol akademický maliar Stojan Trúmiť z Pančeva, ktorý im poradil, aby začali maľovať svoje životy, svoju realitu, to, čo sa im stáva. Znamená interiéry svojich domov, prácu v poli, na dvore a tak ďalej. A na ten spôsob sa stvorilo takéto krásne maliarstvo, ako čo oni majú teraz, aj počom sme známi v celom svete. Kovačici žili roľníci, sedliaci, ktorí museli mnoho cez deň pracovať a večer tašli spať, oddychovať, aby na ráno znovu mohli robiť. Takže maľovanie znamenalo tratenie času. Mm-hmm. A keď prišiel Konstantín Danil do našej dediny a urobil ten prekrásny oltárny obraz, znamená, nie je maľovanie len taká hodzaká robota, čo robia tí, čo nemajú čo robiť. Mm-hmm. Aj pravdepodobne aj to bol jeden z dôvodov, že sa viac tí ľudia v Kovačici vážnejšie začali zaoberať maľovaním. Hore máme Bratislavský hrad a Vysoké Tatry. Znázornené, ako sa Slováci sťahovali, migrácia trvala okolo 120 rokov, znamená, všetko, čo mohli dať na olovský záprah, nosili sebou. Na dolnej časti máme znázornené remeslá, ktoré Slováci priniesli zo Slovenska do Kovačici. Centrálna figura na obraze je kováč, podľa neho naša osada dostala meno. Zaujímavý detail na obraze je skrytý autoportrét maliara, znamená oko, obrva, nos, fúzy, brada, ucho. Maliar už, ako som povedala, je Jan Glózik, on je 57. ročník. Na obraze namaľoval presne 200 ľudí, čo symbolizovalo 200-ročnú Kovačicu. A pri obraze sa pobavil až 7 mesiacov. Vy ste sa k tomu ako dostali? Kedy ste došli do kontaktu
s maliarmi z Kovačice. Boli nejaké takí, ktorí vás inšpirovali, že by ste aj vy s tým začali? Viete, ako moja celá tá rozprávka začína tak, že na hodinách výtvarnej výchovy nás učiteľ, aby sme videli, čo to máme v Kovačici, tak nás raz cez týždeň alebo dva raz cez týždeň zaviedol do galérie, aby sme si tam vlastne mesto tej hodiny maľovania sme odišli do galérie a tam sledovali, pozerali. Keď sa mi niekto spýta, tu z Kovačičanov, alebo aj buď niekto iný, alebo kto príde za mňa a že mi tak povie takú otázku, tak mu to poviem. Ja ti môžem pomôcť toto, ale maľovať ti nemôžem pomôcť. To, čo máš v sebe, to budeš robiť. Vy si robíte nejaký náčrtok, alebo všetko ide z hlavy? No, pre väčšie formáty, normálne, že myslí takýto ako skica byť. Ja to robím z hlavy, ale vlastne pomáha si tým, že to skicíram takto do farbov a potom, aby, lebo sa pozabudne niečo, nejaký detail, alebo, alebo, a už to mám aj potom aj koloritne, ako bude to hotové. Na každý obraz môže sa, keď je človek maliar živý, tak môže ho dokončiť. Ja mám malovať? Si ešte sa skúsil ako maliar? Tak asi nie. No, nak to som ešte neskúšal, naozaj. Takže čo mám urobiť? Nak sa páči, obraz je tvoj. No, vážení priatelia, ja kapitulujem, na toto si naozaj netrúfam. Teda sa, ja by som to nezvládol. V 86 do mňa prijali do galérie, no ale ešte tedy som ja nebol vyvinutý maliar. Predávali sa mi obrazy, ale nie v tom objeme ako dneska, čo sa predávajú. Ináč, ja som člen Kovačickej trojky, ktorá pôsobí na Slovensku. A na Slovensku sme už, tak povedať, dosť známi. Aj dosť často sa zjavujeme. Mesačne niekedy odchádzame 2-3 krát na Slovensko, nejaké výstavy, podujatia, čo ja viem. Najviac robím týchto diel, čo vytvorím, to je nejakých 90% je olej na plátne. Ináč robím pastel, robím s akrylom. Robil som jeden čas na skle, kým sa mi prvé sklo väčšie nerozbilo. Potom som si povedal, že nikdy viacej na skle nebudem robiť. 2-3 dní už keď nerobím, tak už mi chýba možno aj toho terpentínu nadýchať sa. A aj vidíte potom, že vám ruka je taká ako neistá. Najprv si urobím kresbu s ceruzou a potom ideme ešte podklad, sa jedenkrát prefarbí, pretrie sa. To je na bielo? Na bielu sa isto pretrie, že by tá ceruza sa neroztierala. Keď sa pretrie ten prvýkrát podklad, tak potom idem s touto tuškou. Potom už začínam olejom robiť, aj skica sa pomaličky utráca. Čo je zaujímavé u mňa, ja napríklad točím obraz, nekreslím ho vždycky takto, ako stojí, ale si ho otáčam, viete. Ako mi viacej zodpovedá nejaké línaje ťahať a ťahy, že by som mal presnejšie, tak si ho vytáčam na všetky strany. Veľa raz sa stáva, že obraz v ateliéri zostane celé naopak otočený a už ak nejaká návšteva príde, a čo tento obraz naopak kresliť? No, kreslím aj naopak, aj na, ako normálne má stáť a točím si ho. Jeden taký spitý hovorí, kamaráti, ja odchádzam. A kde ideš? Odchádzam, tádem na mesiac. A všeličo sa stalo, aj spadol z onýho zlojtre, aj... Tak mi to zostala tá rozprávka taká v plnom pamäti a potom som ju dal na obraz. Ten život okolo nás, nie teraz momentálne, čo je, ale povedzme dozadu takých 30 rokov, 35 aj 40 rokov, to nejaké detstvo možno. Ale toto je vyslovené przenie teraz naozaj, že toto ako lies umelcovi do kapusty, to je niečo, čo sa neodpúšťa. Ďakujem pekne, tak toto bolo.
veľmi, veľmi zvláštna skúsenosť pre mňa. Ďakujeme pekne.